Ahojte dámy. To, že naša menštruácia je spojená s lunárnym cyklom, už vieme všetci. Sme súčasťou prirodzeného toku kozmickej energie a vieme ju vedome a predovšetkým cieľavedome využívať. Vedeli ste, že ak sa vaše telo rozhodne dostať menštruáciu počas znovu, chcem vám tým povedať, že je najlepší čas na začatie práce s tieňmi. Čo to znamená? Aby sme sa zbavili všetkých starých obáv alebo všetkých hlboko zakorenených vzorcov, ktoré máme v sebe z detstva a tak ďalej, aby sme sa zbavili nepotrebnej energie a ľudí, ktorí nás vysávajú a ktorí už v našom živote vlastne ani nemajú čo robiť, pretože nemajú žiaden účel, hej? Je to taký nový začiatok, teoreticky malý reset. A čo vám chce povedať vaše telo, ak máte menštruáciu počas plnu? Chce vám povedať, že teraz je čas ukotviť svoje túžby a ciele a upevniť ich, pretože v tomto období je energia tak silná, že je až priam magnetická, áno? Čiže vaše manifestácie budú rýchlejšie. Vedeli ste, že orgazmus nie je len tak orgazmus. Orgazmus je neskutočne silná sila, ktorá nám pomáha upevniť a ešte zosilniť naše manifestácie. Orgazmus môžeme využiť aj počas splnu alebo novu. Keď máme orgazmus počas novu, máme sa sústrediť na to, aby sme nechali naozaj všetko odísť, všetko staré, čo nám neslúži. A orgazmus pri splne nám chce povedať, že ho máme použiť ako takú kotvu, ktorá vlastne pomôže rýchlejšie a silnejšie privolať naše sny do našej reality. Sme neskutočne silní tvorcovia, sme čistá magnetická energia a keď sa naučíme pracovať s lunárnymi cyklami, so svojou silou a so svojimi možnosťami, ktoré máme, tak sme nezastaviteľní. Vedeli ste o tom? Alebo máte iné tipy? Tak mi to kľudne napíšte do komentárov. Teším sa.